slovenskom znení Patrik Vyskočil, Petra Vajdová, Martin Mňahunčák, Lenka Prokopová, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Lena Košická, Miroslav Trnavský, Helena Geregová, Michal Halon, Erik Koníček, Romana Orlická, Eduard Valašík, Peter Krajčovič, Dominika Žiaranová, Tatiana Kulíšková, Grétka Čisárová, Martin Vitek. Dağların dumanı hiç geçit vermez, dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. Zachránené životy. Páni, takže moja ponuka platí pre vás všetkých. Povedzme, že sa dohodneme. Potom prídu okamžite moji kamaráti, experti a určia cenu vašich lodí. To je všetko. Potom príde tá najnepríjemnejšia časť, ktorú vôbec nemám rád. Vyjednávanie. Takže zavolal som vás sem s tým, že sa stretneme tvárou v tvár a že vám predstavím moju ponuku. Chcel som sa opýtať teba, Džemil, čo na to hovoríš? Ale keďže sedíš tomuto váženému pánovi rovno na kolenách, asi sa ťa pýtať nemusím. Dávaj si pozor na jazyk. Vždy si dávam pozor na jazyk, Džemil. Tu si nebudeme vybavovať svoje účty, Džemil. To, čo sa vám stalo, nebolo ľahké ani pre teba. Ale ani pre nás. Tieto témy tu netreba otvárať. Ja vravím to isté. Ujo, Fikret, ale ty mlčíš. Ako všetci vieme, ty nemáš loď a dokonca ani nepodnikáš s pieskom. Nechápeme, čo tu vlastne robíš. Robota, dieťa. To ma sem priviedlo. Robota. Jasné. Teraz ma dobre počúvaj. Neviem poriadne, kto si a neviem ani odkiaľ si. Ale asi ma to ani veľmi nezaujíma. Trabzon je pre nás všade. On je aj tu a je aj v Surmene. Som veľmi rád, že nás tu všetci poznajú, všetci o nás vedia. A som im za to vďačný. A takisto aj my všetkých poznáme však. Okrem teba. Ty si cudzinec. Pýtaš sa, ako to viem? Nie preto, ako rozprávaš, alebo ako vyzeráš. Ty si nepochopil miestnych ľudí. Tých, ktorí žijú tu. To preto si tu cudzincom. Ale necháp to zle. My máme radi hostí. Tak je potrebné, rozdelíme sa aj o ten posledný kúsok chleba. Nie o lode, ktoré sú našim chlebom. Pochopil si to, braček? Toto sa mi veľmi páčilo. To znamená, že to bude tvrdé zjednávanie. To nie, nejde nám o zjednávanie. Je jasné, čo potrebujeme. Čo je to? Povedz to otvorene, hovor. Jednu ponuku. Jedna ponuka znamená 1 000 000 tureckých lír, či 1 000 000 dolárov, či eur. Nehovorím o peniazoch. 1 líra. Či minca. Tá, ktorú položíš na šálku, aby vychladla, keď si dáš vyveštiť z kávy. Končím. To, čo máte predať, nie je len obyčajná loď. Je to loď, ktorá vás živí. Ale je to pravda, že na vás. Naša odpoveď je jasná. Tak ako náš zámer. Pán Džemil, pán Fikret,
Vážne ste nás zaskočili. Nečakali sme to od vás. Nerobíš dobre, pán Jamil. Urobil som veľa zlých rozhodnutí. Ale teraz nie. V minulosti. Ale to vy viete. Všetkým vám prajem dobrú noc. Boh vám žehnaj, priateľi. Hovorili sme tu o biznise. Toto dobre schovaj. To si veľmi dobre schová. Takže vy sa asi nemáte radi, ja? To je starý účet, pán Genjo. Veľmi starý. Už som na to aj zabudol. Vymazal som to z pamäti, ale neurobil som dobre. Zo starých nepriateľov nebudú nikdy priatelia, Jamilko. To je pravda. Tak sa zdá, že človek sa učí v každom veku. Prosím, páni. Čo to malo znamenať? Čo sú to za ľudia, ako sa len predvádzal? Tak ti poviem, braček, Jamil robí chybu. Jamil s tým určite súhlasil už včera. Zanazar si vybavuje účty s Muratom. A ešte je tu aj Merjan. Neprekvapilo ma to. Ten chlap ma nemôže ani len cítiť. Ale poviem ti, že to bolo od teba fakt chytré. Keď si položil pred toho chlapa papierovú loďku, začervenal sa až po uši. Pozri, ide sem ten tvoj. Priviedla ťa sem robota? Ale stále som nepochopil, čo tu vlastne robíš. Chlapče, keď vravím robota, tak robota. Rozumieš? Aj mne dal jednu ponuku. Je len na našom rozhodnutí, či to príjmeme, alebo nie. Svet biznisu je už raz taký, neriadi sa citmi. Naozaj? Naozaj. Rozmyslíte si to. A rozhodnite sa. Ja to tak urobím. Prajem vám dobrú noc. Musím sa priznať, že mi tu niečo smrdí. A ja som zaskočený. Asi máš byť prečo. Ale on má pravdu. Biznis je biznis. Uvidíme, čo sa z toho celého vykľuje. Uvidíme. Poďme, Tahir. Poďme už preč. Nemám tu dobrý pocit, nepáči sa mi to. Nevidela si pani Sanie? Nie. Sme doma! Naši už prišli, ty ich privítaj, ja uložím Erena. Dobre, Zlatko. Vitajte doma. Dobrý večer. Švagrinka, všetci si už išli ľahnuť? Murat s Fatihom nie sú doma. Deti už spia. A sestra Asie uspáva Erena. Dobre. Ja si idem ľahnúť, tak teda dobrú noc. Dobrú noc, braček. Dobrú noc. Dáme
Dáme si. Dajme si. Babička. Sultánka Hanife. No tak vstávaj, choď si ľahnúť. Bude ťa bolieť krk a chrbát, babička. Vravím ti, aby si išla do postele. Choď si ľahnúť do postele. No tak vstávaj. No tak, babička, poď. Počkej, pomaly. Opatrne. Len pomaly. Veľmi ťa to bolí? Netráp sa, nebolí. Tahir? Počúvam. No ja sa veľmi bojím. Prečo? Dobre, tak ja ti niečo poviem. Ale nebudeš sa smiať, dobre? Dobre. Sľubuješ? Sľubujem. Vieš, že teraz dosť veľa jem. Áno. Podľa Asie som Agopovahus. No a keďže kilá pribraté počas tehotenstva sa ťažko zhadzujú, niekedy sa ani nedajú schudnúť. No a čo ak ja počas tehotenstva veľmi priberiem? Áno. A je možné, že budem mať potom tak asi 100 kg. Áno. Pochopil si to, tak prečo ma trápiš? Ak priberieš, tak ja ťa už nebudem milovať však. No tom ešte porozmýšľame. No, láska, povedal som, že to nebolí tak pomaly. Samozrejme. Poď si dať. No, nech sa trochu upokojíš. Krm jelenia, ktorý si masíruje chrbát. Ale ja ti chrbát nemasírujem. Nefes. Dobre, dobre. Kam ste išli tak neskoro v noci? Chlapík zavolal všetkých, ktorí podnikajú s pieskom. Hovoril samé hlúposti o tom, že kúpi naše lode. Naozaj ma dosť vytočil. Dobre, hotovo. Ďakujem ti. Zober si aj toto.
Prejdem na druhú stranu. Dobre, poď. Nie je nič lepšie ako vlastná posteľ. Prečo? Včera sa ti nespalo dobre? Nefes. Takže už sa nemám durdiť? To som ti nepovedal. Rozmýšľal si nad menom? Nie, nerozmýšľal. A ty? Ak by to bol chlapček, navrhujem, aby sa volal Salih. Tak sa volal môj brat. Môže byť? Samozrejme. A meno pre dievča? Bude to Hazal. Prepáč, na Hazal sa hneváš, tak teda Hazal. Nefes. No nič, ešte máme čas, porozmýšľame. A opýtame sa aj nášho princa. Máš pravdu. Vieš, je to niečo neskutočne krásne. To, že máš niečo v brúšku. Niečo maličké. Ale neskôr vyrastie a bude mať otecka ako si ty. Má veľké šťastie. Presne ako Jigit. Bude mať veľkú rodinu, o akej sme spoločne kedysi snívali. Bude mať strýkov, tety, babičku, deduška. Bohužiaľ, mužovi sa nestane vôbec nič. Ale ženu to môže aj zabiť. Takto ti to vysvetlím. Ak žena otehotne, môže zomrieť. Takže, môj milovaný priateľ, ak Nefes teraz otehotnie, s najväčšou pravdepodobnosťou aj dieťa a aj Nefes zomrú. Tahir? Ty ma vôbec nepočúvaš. Kto má veľké šťastie? Nepočúvaš. Prepáč, Nefes. Rozmýšľam o tom ultrazvuku. Je správne nedať si ho urobiť, lebo to vravel jeden doktor. Tahir, ty si zvedavý na pohlavie? Ale na to je ešte priskoro. Prečo tak veľmi trváš na tom ultrazvuku? Bude to chlapček. Tak to chce náš princ. A radšej tomu never, to nie je isté. Máš pravdu. Podľa mňa z hodín. Čo? Keď som bola tehotná s Jigitom, pribrala som 7 kýl. A aj som ich za 4 mesiace zhodila. Znova ich zhodím však. To dúfam. No. Darček pre vaše dieťatko. Zober si to, prosím. Tých odvez ich do školy, tak teda choďte, nech nemeškáte. Poďme, deti, ideme. Počuj, hneď ako ich odvezieš, príď do prístavu. A princ Murad sa ešte nepripojil? Nie, včera v noci bol úplne mimo.
Povedal, že ak príde domov, zbiješ ho. A teraz ho už nezbijem? To si naozaj myslíš, že dostať bitku môže iba v noci? Namiesto dobrých hraňajok mu rozbijem nos. Už mám toho vážne počiarko. A teraz odíď. Zmizni. No choď. Mustafa. Čo Mustafa? Daj už pokoj mojim dvojčkám. Obaja chlapci majú srdce z čistého zlata. Áno, zo zlata. No dobré asi je. Ahoj. Ahoj, dávajte na seba pozor. Tak nech sa ti darí, maj sa. Že zo zlata. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak tvrdo si spala, že sa nezobudil ani Igit, keď prišiel a povedal, že odchádza. Už odišiel? Pred chvíľou odišli. Nerozumiem, doteraz som sa vždy zobudila. Týmto veciam nerozumiem, ale snáď je to normálne. Teda, verím, že to tak je. Znovu sme začali s lamentovaním. Dnes nepovieš, že musíme ísť na ultrazvuk? No tak, už vstávaj. Kam ideme? Do mesta, prejdeme sa. Ty nemáš robotu? Ale ty si dôležitejšia. Počkám ťa dole. Švagrík, môj dobré ránko, tak ste si dobre pospali. Som rada, že si sa už zobudil. Dobré ráno, švagrinka. Prečo si taký zamyslený? Čo sa stalo? Aha, jasné. Musím pochváliť moju švagrinku. To odúvanie sa jej vypláca, čo narobíme, to dievča má pravdu. Na čokoľvek, čo povie, musíš povedať áno. Je to proste tak. Bratia už odišli? Áno, odišli. Nefez je už hore? Hneď príde. Počkaj, postavím na Len čaj. seď, švagrinka, my ideme do mesta. Švagrík, mám pre teba jednu radu. Podľa mňa jej kúp zlato. Čo? Napríklad náušnice, prsteň, niečo s trabzonským vzorom. Ženy majú rady takéto darčeky. Zlato je teraz najlepšia investícia. Dobre, švagrinka, kúpim. Teraz je tehotná, je precitlivená. Pre ženu to vôbec nie je ľahké. Pravda, že s citom. Veď ty si citlivý chlapec. To len tvoj brat Mustafa. Prestaň, švagrinka, už dosť. Švagrík, ty si akýsi čudný, niečo tajíš. Niečo ti je? Trápi ťa niečo, o čom neviem, Tahir? Povedz mi to, len hovor. Nič mi nie je, naozaj. Kde je mama? Odišla. V poslednom čase nevie doma obsedieť, stále je preč. Dobré ráno. Prajem ti dobré ráno, drahá Nefes. Vy len chodte, poprechádzajte sa. Dobre vám padne čistý vzduch. Okrem toho si tehotná, musíš sa aj hýbať. Ďakujem, švagrinka, dovidenia. Dovidenia. Bežte, dajte na seba pozor. Hazan, dcerka. Ty si staršia sestra. Tak vyťahaj Melek za uši a priveď mi ju sem, ku mne. Nech si tá tvoja mama sedí pekne sama v tom 30-izbovom dome. Dobre, babička. Choď dnu, nech neprechladneš. Nech sa ti darí v práci, dcerenka moja.
Dvojča. Dvojča naše. Braček, dvojča naše. Braček, si v poriadku? Nič sa ti nestalo však? Murat, ty... Ty naozaj strašne smrdíš. Tak ty si pil? Daj tie nohy preč. Nenechám ťa šliapať po našom 200-ročnom otcovskom dedičstve. No veď, ak ti ukážem. Braček, čo sa deje? Čo sa robí? Čo sa robí? Ako vidím, treba ti dať riadne na babulu. Vstávaj, ty somár, vstávaj. Čo to robíš? Nechaj ma. Braček, čo to robíš? No tak... Ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem, ty idiot. Zabijem ťa. Ja ti ukážem. Pustite ma, nedržte ma, pustite ma! Zabijem ťa, ty idiot! Čo si to ty za darmožráča? Ty vieš iba pýtať jesť však? Do pekla a ja si vravím, prečo ho tá Nazar opustila? Ty hlupák, tá žena pochopila, že z teba nič nebude, to preto ťa opustila, ty somár jeden! Pustite ma! Nezabudni, čo si povedal, dobre? Nezabudni na to, čo si mi povedal! Pustite ma, no tak! Ešte sa budeš vyhrážať? Zabijem ťa, ty idiot! Bastard jeden. A ešte raz sa ma tu niekto pokúsi zadržať. Dám po papuli aj jemu! Vybavené, pane. Čo ste urobili? Rozhádzali sme to tam. A aby to vyzeralo ako krádež, pár vecí sme vzali. Ale nepodpálili sme to. Prečo? Vo vnútri bol ich brat. Zaspal tam. No a? Ten chlap by tam zhorel na uhol. Odíď. Braček! Čo je? Čo sa stalo? Ani sa nepýtaj, braček. Bol som okradnutý, nevidíš? Akože tu to vykradli? Áno. A dokonca v čase, keď si tu ten môj ťučmák Murat vyvaľoval ryť. V takej malej kancelárii sa nezobudil. Vyšetrovací tým už ide? Áno, pán komisár. Zisti, či niekto niečo nevidel alebo nepočul. A zobrali niečo, nejaké peniaze? Braček, veď nám odpálili trezor. A ten môj brat sa nezobudil. Povedz mi, ako to, že sa nezobudil? Boli tam peniaze alebo niečo iné? Pár tisíc lír, ani som sa tam nepozrel. Nič také v trezore nebolo. Počítač či tablet? Predstav si, že si dospelý somár. Ako je možné, že by si v takej malej diere nič nepočul? Veď tu odpálili trezor! To je veľmi čudné. No nič, na miesto činu príde náš tým. Počkáme, kým vezmú otlačky prstov a potom sa tam pôjdeme pozrieť. Ale ty sa už upokoj. Jasné. Mne nejde o tie peniaze, ktoré nám ukradli. Hnevám sa na nášho Murata. Ako to, že to nepočul? Asi sa zbláznim. Celý sa trasiem, ja sa zbláznim. Braček, upokoj sa, veď vydrž. Tak ja sa mám upokojiť. Dobre. Upokojím sa, ako povieš. Braček, čo sa stalo? Nič sa tu nestalo! Choď a pozri sa tam! Ešte sa ma bude pýtať! Ak ti jednu vlepím, uvidíš, čo sa stalo! Braček, dobre, len pokoj, zistíme, čo sa stalo. Düşer de yanmaz.
Bu benim sende kaçıncı nefesim. Bu benim sende kaçıncı ölüşüm söyle. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. Čo je, Murat? Čo sa stalo? Synček môj, čo sa ti stalo? Už dosť, švagrina, stačí, rozumiete? Už dosť! Bože môj, ale čo sa stalo? Už mám dosť toho ponižovania, zaobchádza so mnou ako so psom. Preboha, veď hovor! Bože, a čo mám hovoriť, švagrina? Čo mám hovoriť? Odchádzam, aj tak som to vydržal až pridlho. Bože môj, pohroma! Synak, neblázni, kam teraz ideš? Švagrík môj, povedz, čo sa stalo? Nemám čo povedať, čokoľvek, čo urobím, je chybné, všetko je zlé. Aj tak som to vydržal až pridlho. Ďakujem vám za všetko. Bože môj, čo má toto znamenať? Zdvihni to, Mustafa, zdvihni to. Tak? A teraz kam? Najprv ťa odveziem domov a potom pôjdem zarábať na naše budúce dieťa. Na dieťa, ktoré sa mi má narodiť. Po obede potom spolu vyzdvihneme Igita zo školy. Dohodnuté? Dohodnuté, kapitán. Braček, táto vec sa mi nepáči. Tebe alebo mne, Ali? Asi je, teraz mi nevolaj, prosím ťa, nevolaj mi. Tí, ktorí to urobili, boli buď sprostí, alebo ide o niečo iné. Prečo? Pretože cez okno vidno dovnútra. Vidno, že tam nič nie je. Čo chceli nájsť? A ešte k tomu vo vnútri niekto spal. Veď mi odpálili trezor, čo viac ešte chceš? Ja neviem, braček. Nemá to žiadnu logiku. Veď uvidíme. Sestra? Švagrinka, mama, čo sa stalo? Murat odišiel. Zrejme sa s Mustafom pohádali. Ten chlapec si vzal len jednu malú tašku. Do frasa aj s robotou. Braček, kde si?
No tak kde ste tak dlho? Ideme. Poď, Serenka. Vôbec nechápem, o čo tu ide. Ten, kto chce naše dievča, by prišiel sem a dal by si s nami čaj. Títo nás volajú k ich nohám. Opovrhujú nami, alebo čo? Poďme, kráčaj a už nič nehovor, poďme. Poď, Serenka. Láska, ten čaj je už určite vylúhovaný, veď bude čierny ako decht. Všade som ho hľadal, nikde nie je. A ani telefón nedvíha. Jasné, že nedvíha. Nemôže. Nemá na to odvahu. Bráček, robíš chybu. Mustafa, nehovor tak. Ak by bolo treba, dal by si zaňho aj život. Nedal, otec, nedal. Už ma nebaví dookola opakovať. Murad, nerob to. Bráček, prosím ťa, nerob to. Ha? Ale pre nášho Murata to neplatí, kdeže? Lebo on je veľmi tvrdohlavý. Ali, máš niečo nové? Kamaráti z hliadky ho hľadajú, ale zatiaľ nič nemajú. Dobre, zavolaj nám, keby niečo. No, samozrejme. Dobre. Ešte stále nič. Pozrite, Džemilovo prekliatie sa naplnilo, ani sa nemusel veľmi snažiť. Keby si mu bol dobrým bratom, vyťahal by si ho aspoň za ucho. A nevyťahal som ho, ha? Ale pravda, nevyťahal. Mal som mu to ucho odtrhnúť. Ale tento tvoj syn vošiel medzi nás, povedz, je to tak? Nestačilo ti to však. Večne si nášho brata mlátil. Ty si myslíš, že keď ho budeš mlátiť palicou, stane sa z neho chlap? Radšej by si mal popremýšľať o sebe. Keď si ho videl v takom stave, mal si sa radšej samého seba opýtať, čo ti pritom uniklo. Tahir. No, krásne, len pokračujte. Ešte aj vy dvaja sa posekajte. Volala ti tvoja staršia sestra. Naozaj veľakrát. A ty si jej to nezdvihla. Čo sa deje? Hneváte sa. Madam, ako sa má vaša pani matka Hanife? Tak to neviem. Ona nevie. Ona to nevie. Pozri, skutočným problémom nie je to, že si prišla pozrieť tú dementnú starenu a svoju dcéru. Skutočným problémom je, že si si myslela, že si to možno ani nevšimnem. Vieš, čo ti poviem? Vieš ty čo? Toto mi veľmi vadí. No nemám pravdu. Nilufer, už nikdy viac mi to neurob. Nikdy to už neurob. Rozumieš? Už to neurob. Chcem mať krásny večer. Takže ťa žiadam, aby si preto vynaložila maximálne úsilie. Asi toľko maximálneho úsilia, koľko mám ja trpezlivosti. Dohodnuté? Dohodnuté. Drahý Jamie. Môj drahý Jamie. Vítaj. Ďakujem. Vítaj. Dobrý večer. Prosím, ja som Genjo Tamar. Tak toto je princezná tejto noci. Ty si ale krásavica. Vítaj, Merčan. Vďaka Bohu za tvoju krásu. Vďaka Bohu.
Predstavím vás mojej rodine. Nech sa páči. Poď, moja krásna dcérka. Nech sa páči. Tahir, kam ideš? Idem hľadať môjho brata. Sem tam mi zavolaj, dobre? Dobre, zavolám. Ani nám nezabudni zavolať. Zavolám, otec. Chlapče, Mustafu dokážeš upokojiť iba ty. Najprv musím nájsť brata. Dobre, aj my už poďme. Dávajte si na seba pozor, dcérka moja. Dobrú noc. Pani Turkán, ak vám nechutí večera. Ale nie, že mi nechutí, len nie som hladná. Objednám vám niečo iné. Ďakujem, nie som hladná. Vážená pani, ešte som nedohovoril. Chcel som vám len povedať, že ak vám jedlo nechutí, objednám vám niečo iné. Netreba. Pán Genjo, pieskári sa ešte neozvali, ale do niekoľkých dní jeden po druhom prídu. Teda, ak ich milý Tahir nepoštve proti nám. Drahý Džemil, teraz sme na rodinnej večeri. Prosím, netrápme naše dámy takýmito nudnými témami. Teraz sme na večeri. Dcerka Merčan, ty vôbec nerozprávaš. Ja radšej len počúvam. Ona je tak trochu, teda, nie je veľmi zhovorčivá. Áno, rozumiem. Čo sa deje, Nilufer? Kam ideš? S vašim dovolením idem na toaletu. Pravda, že drahá.